Ste prežili vojnu, druhú svetovú. No hovorte. No, jak Nemci nás obsadili, našu dedinu, a kulka išla tak. Hej. Som netrafila, som ľahla k zemi, prežila som to. A druhý raz kulka išla asi z kilometrovej ďalky, možno aj ďalej, od Dubiny, smer na našu zahradu. Viete, jak to? Tá som ľahla k zemi. Rozumíte? Hej. No, skončeno s tým. A teraz, poslúchajte a potom dajte kameru. No. Tu som išla, bola som tu pri sestri na Šventovej ulici, kde teraz bývam. A išli sme z Bardejova. Z Bardejova pre Zabavu, Krušovskej Jarky, a tam ide Herhardov po pravej strane. Hej. Smerom ku Hertníku. Druhá pasta na nás bola. To bolo pred samú frontu. Hej. I sestra išla i ja. Sestra sa bala, Sianteková Anna. A ja hovorím, tak pôjdem s tebou. A vojak z ďalky asi tak, jak tu. Hej, ahoj Smerom na Gabi. Hertník. Hej. Čo fotíš mňa? Nie, tu správa teraz, Gabika, počúvaj normálne, že no, smerom na Hertník, to sú vojnové zážitky. Teta Margit. Aj to Vítka. Respekt. Ty si zlatý. Kedy pôjdeme na kávu? Zajtra. Potom mi prídete niekedy porozprávať. Teraz idem s Gabikou na kávu, hej? Nie, dneska je... Poď. No, Musím Hej. doniesť ten sestry Nemec mech. na nás pušku Nemec pušku na nás dal. na nás pušku obratil a kričí tak. Dobrý. Ale partizán. Ale ktorý Nemec? Nemec to bol vojak. Primicie, či... Čo? Birmovka. Birmovky. Birmovka. Nemec to bol vojak. Hej. A v ďalke kilometra my sme išli dva, tak sme dali ruky hore. Hej. Donesem sestry meso a sa vrátim. Dobre, Gabi, choď odnes sestre meso a príď, pôjdeme na kávu. Kávu brzne pijem. Musím ešte počkať, lebo išla ešte po otáčku, dobre? Respekt. Ja sa hneď vrátim. Hej. No, a jak to bolo s tou guľkou zabludenou? Gabi, poď si sadnúť. No, hovorte. Ten Nemec stal pušku na nás namerenú a my sme ruky hore dvíhali. Hej. No. Hände hoch. A my čakali, čo s nami bude. Prišiel ku nám a nám zajdky. Pozerali, čo máme zajdov. Menej mali len prázdne hrnce. Hej. No a keď prišiel ku nám blízka, tie zajdky poprehľadal a hovorí tak. Nix partizán. A ja hovorím nix. Jak sa volal? Ja neviem, ale len tak deň ho poznám. Či nie sú dole, alebo naspäť. Môže byť kdekoliv. A berie všetko. Kamera? Áno. Až ku kostole. No. Neviem, či zabere všetko. Všetko sa nedá zabrať. Ale môžeme zachytiť určitý okamih, záchev. Dobrý! No tak co, robíte daco na postajku, či nie? Stawiamy dom. Ja som sama, to fajná je. Hej. Namontujú tam. Staviame dom, ale teraz to bola fajná, videla, že máme kafe. Áno, tam hore, vole, ja som tam vratal, hej, ona tam bola hore vtedy. Kto? Tá babka. Však No, tam vedľa bola, a ja som ju tam čudil. Chlopče. Ja chcem, čo ty?